Dušan má postup na dosah. Dokáže Paľo alebo Zdenek prekonať prízemný jednoduchý spôsob hodnotenia a dokážu sa na Dušana pozrieť komplexne. Uvidia v ňom dušu Michaela Jacksona. Uvidia niečo? Vy to uvidíte práve teraz. No teraz je buď alebo. Vieš Moonwalk? Prosím vás. Vieš tú Jacksonovú chôdzu dozadu? Jak jde dopředu a přitom jde dozadu, Ako Jackson couvá. chodil dopredu a občas chodil aj dozadu. Vieš to? A ukáž, jak to robil. To je dopredu. No to Kolego. nevím, no, tak. Dělejte chlapi. Tak jo. Čo Počkaj. jo? Rozmýšľaj. Ale Pálo, ty tvoj názor je aký? Môj názor je samozrejme, že akože umelecký, že ne, ale zábava najväčšia. Tak. No, To znamená, že by přišel kdy? To někdy v tom dáří, ne? Že od septembri nebo kdy? Vieš čo, nekecejte Takto. nám do toho, vy už to my ťa rozhodli. nepustíme a keď budú ľudia chcieť, tak si ťa cez internet hodia zpátky. Tak. Dovidenia. Tak nemám dobrý hlas, tak nemôžem ísť ďalej. No. Ja som to vedel. Nie som smutný. To nič v živote. Keď raz človek nemôže dokázať viac, tak nemôže dokázať viac. Aj bratislavský casting bol dlhý a náročný. Účinkujúci sa striedali, nálada neupadala. Lebo v zákulisí vládne zvyčajne dobrá nálada. Menší tréning, že by ste nám ukázali, prečo ste tu a prečo máte talent.